Dobrý deň, milí kamaráti, rybári a rybárky. Našu váhu Digital Scale od firmy Giant Fishing vám snáď ani nemusím predstavovať. Je to váha veľmi spoľahlivá, ktorá je na trhu už nejakú tú sezónu a odvážila stovky, možno aj tisíce kaprov, nielen na bežných rybáčkach, ale aj na rybárskych pretekoch. Novinkou, čo sa týka tejto váhy, je nové púzdro, krásne malé púzdierko neoprenové, do ktorého sa táto váha Digital Scale pekne zmestí. No a ak náhodou ešte túto skvelú váhu nemáte, tak si ju môžete zakúpiť v takomto zvýhodnenom sete, kde máte tento obal neoprenový plus váhu zdarma, alebo si môžete zakúpiť aj samostatný tento krásny obal s Giant Fishing logom, keď už ste vlastníkom tejto váhy. Tak to je všetko, milí kamaráti. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Ahoj.